Wiecie, czy to rozmanitość? Rozmanitość znamená odlišovanie sa navzájom rozličnými znakmi alebo vlastnosťami. Každý sme rozmanití. Niektorí sme bledej pleti, niektorí hnedej. Niektorí sme chorí, niektorí zdraví. Niektorí sme vysokí, iní sú zase nízki. Niektorí máme dlhé vlasy, iní majú zase krátke. Hnedé, blond alebo čierne. Niektorí máme oblé črty tváre, iní hranaté. Máme prenikavé, veľké oči, iní majú zase malé alebo nevýrazné. Sme navzájom odlišní rozličnými vlastnosťami. Tvrdohlavosť, cieľavedomosť, dobrosrdečnosť, ale aj lenivosť. Sme jedna veľká rodina.